Ahoj, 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 tak pokračujeme ďalší, už asi tretí diel parkour mapu, čo? Túto jednu. Musím sa fortnúť. Dobre, už môžeš. Ja tam ostanem. Choď do riti. A ja chcem vidieť, choď preč. Už tam není nič, vieš, čo sa bolo? Už tam nič není. Tam sa medzi a mám si omega, ja som vyhral. Čo? Hajzel. Aha, to naša mal dosť skákať v tej kruhe. Aha, druhé, skončili sme, ja som pekne vyhrával. Poď tebe, ja som to dal za jednu radu. A koľko máš tých oných dia? Bola, česká bola, táto mala. Ja. Hihihihi. Tichaj, dať háče boli. Nevidím. Ja to nevidím. Tam, debile. Debilku, tam to je. Nebetil som aj. Cipni. Hero. Mám diaty, ne. Ne. To nerovná, ani na to nemyslí. Odkiaľ som prišiel? Smrt. Teď si tady ubiju ťa. Ubiju ťa. Sypni. Už sypni. Dáči super pravý. Dáči super rany. Neboj sama, ja ti dám. Neboj sama. Ja ti dám, Dobre, už sme skončili, lebo už sme dotočili a takže konec. Takže čaute, ďalšia mapa bude hneď teraz, takže čaute.